Tak ešte raz dobrý deň všetkým. Moje meno je Jozef Žarnovičan a budem teda hovoriť o téme dát v rámci užitočných riešení počas COVID. Ja som do spoločnosti Bookio a my v podstate okrem toho, že vytvárame online rezervačné systémy pre rôzne sektory, v komerčnom sektore predovšetkým, tak my sme vlastne istým spôsobom CRM, ktoré zbiera a nejakým spôsobom obsluhuje dáta. A to obsluhuje aj z pohľadu B2B a zároveň aj B2C sektoru. Čiže dávame priestor tým prevádzkam, ktoré sú u nás ako zákazníci, aby dokázali zbierať svoje dáta a mohli s nimi nejakým spôsobom pracovať a mohli tak plánovať nejakú svoju budúcnosť v rámci či už tržieb alebo kapacity požiadaviek na prevádzku a tak ďalej. A takisto tento partner zase môže narábať a dávať priestor pre ladenie si nejakých kapacitných možností svojmu zákazníkovi. A vlastne toto by som dal nejak do súvisu v rámci aktuálnych opatrení COVID a toho, čo COVID znamená. Najskôr je v podstate potrebné si nejak definovať z pohľadu dát, aby sme pochopili, prečo o COVID-e vôbec začať zbierať dáta. Na Slovensku sa dáta o COVID-e najskôr zbierali len ako štatistika, pretože tak sme boli naučení vytvárať štatistiky a vieme, že sú, ako sa hovorí, že sú tzv. Tri druhy klamstiev, jedno je malé, druhé veľké a tretie je to štatistické. Takže častokrát štatistika nám pomáha, ale veľakrát nám v podstate dáva mylné informácie pre budúce situácie. No a potom, keď sa na Slovensku aj začali zbierať dáta v rámci nejakého procesu, meniaceho sa na základe nejakých premenlivých alebo premenných v čase, tak potom ale nikto poriadne nevedel, o čom v skutočnosti tie dáta boli, pretože reálne tu nikto nikoho neučil, ako pracovať dáta v procesoch, čiže v priebehu, keď sa situácie naozaj menia. A častokrát sa to menilo hlavne v priebehu vývoja pandémie každý deň a nikto nebol pripravený na to dynamické nejaké spracovanie týchto dát a hlavne vyhodnocovanie a nastavovanie pre nejaké budúce plány. COVID si môžeme predstaviť ako takú veličinu, neustále sa meniacu podľa nejakých istých parametrov a tieto parametre si sám COVID určuje na základe toho, aký odpor je mu kladený oproti jeho rozvinutiu alebo teda šíreniu. Pretože toto, keď zoberieme COVID ako nejakú informáciu, tak pre COVID je prirodzené šírenie a to len z pohľadu jeho potenciálu k tomu šíreniu. Aj keď teraz dáme preč naozaj emócie a to, čo všetko COVID spôsobil. COVID si môžeme predstaviť teda ako takú všeobecnú informáciu a pokiaľ existuje médium k jeho šíreniu, napríklad dáme si to ako príklad rádiový signál a neexistuje nejaký odpor k jeho utlmeniu, prípadne, že máme nejaké ideálne atmosférické podmienky a nejakú vysokú úroveň signálu a tak ďalej, tak potom sa takáto informácia vlastne môže šíriť takmer bezhranične alebo na základe dosahu nejakého vysielača. A otázka je, kto teda určuje tie podmienky a intenzitu z toho signálu pre COVID a kto je vlastne vysielačom COVID, čiže v tomto prípade nejaké informácie. Najväčším teda vysielačom a šíriteľom informácie paradoxne, keď zoberieme COVID ako informáciu, je ten, kto prijíma rozhodnutia k zastaveniu šírenia COVIDu ako informácie z prostredia nejakého datového pekla. Datové peklo si v podstate môžeme predstaviť ako to losovanie tzv. Osudia do slovenskej televízie ešte z minulého storočia. Osudie sa nejakým spôsobom naplní informáciami, ktoré pri jeho plnení dávajú samozrejme každému zmysel. Pretože každý vie, čo presne sa do toho osudia zadávalo. Ja v tomto prípade to boli guličky s číslami od 1 po x. Pokiaľ sa to osudie nepohlo a bolo statické, tak všetko bolo OK a dáta dávali zmysel. Ako náhle sa však zmenili podmienky, osudie sa napríklad zatočilo, guličky sa začali miešať, nastal chaos v tom, že nikto vlastne nevedel, aké bude číslo pri výbere informácie vo formáte tej guličky. A to je ten princíp náhody a pravdepodobnosti. Takto to chvíľu vlastne prebieha, až nakoniec vždy príde nejaká autorita, aj u nás z radu odborníkov, ktorá si povie, že teraz jej vyhovuje si vybrať číslo 6, lebo na to je nejaké usmernenie a tak ďalej, aby v tom bol nejaký poriadok. Ten, kto potrebuje vybrať číslo 6, bude siahať po nejakom opatrení,
A to, že bude točiť, teda osudím opakovane dovtedy, kým nevyberie to číslo 6, ktoré vlastne už dopredu chcel vybrať. Nikto však nevie, koľko času na to bude potrebného, kým to číslo 6 bude reálne vybrané. A potom samozrejme nikto ani nevie, aj keď sa vyberie, tak aj nad tým číslom 6 budú všetci hútať, čo to vlastne znamená, ten samotný výber čísla 6. Takto nejak vlastne funguje práca s dátami ohľadom COVID na Slovensku. Ale nie to na Slovensku, je to aj častokrát v zahraničí. Ale málo štátov dnes je takých, ktorých reálne s tým dátami vie pracovať. A aj keď s tým pracujú, tak len kvôli tomu, že už v minulosti zavádzali digitálne technológie, ktoré ich naučili vlastne s týmito dátami pracovať. Čiže dá sa povedať, že v dnešnej dobe štáty, ktoré dobre zvládajú COVID situáciu, sú predovšetkým tie, ktoré majú naozaj kvalitné dáta, pretože ich vedia vyhodnotiť. A tie majú len kvôli tomu, že už sa naučili tie dáta zbierať v minulosti. A teraz je vlastne len, to sú len také ovocie, ktoré teraz zbierajú tým, že sa to učili v minulosti, ako s tým pracovať. Nevieme, čo sú dáta, kde ich zbierať, alebo ako ich použiť. Pritom ide iba o také pochopenie toho, že COVID nám dáva nejakú obyčajnú príučku a lekciu, ako mať skutočný poriadok vo veciach a byť vlastne pripravený tvoriť akčné plány v každom okamihu. Okrem toho, že teda je COVID vírus, je to zároveň aj istý pozitívny hacker, či pozitívny hacker v zmysle toho, že nám testuje procesy. Keď sa tak odosobním samozrejme od emócií teraz. Tento hacker nám testuje naše slabé stránky, našu nepripravenosť, našu neschopnosť prispôsobiť sa a rozvíjať sa na základe tých nových premenných, ktoré prichádzajú. A tak ako hovoril pán Kaliňák a aj pán Bednár, my sme síce už vstúpili do digitálneho veku pred nejakou dekádou, ale do toho skutočného digitálneho veku, ktorý dáva zreteľ na dáta, práve teraz vstupujeme. V podstate sme vstúpili už pred nejakými 3 rokmi intenzívne, ale je ešte čas. Je to síce za 5 minút 12, ale stále je čas začať pracovať s dátami inak, než nás učili v školách ako definícia toho, čo sú dáta. Ono, COVID a táto situácia dáva tiež takú možnosť vidieť, ako veľmi sme nepripravení na ten dynamický, meniaci sa svet. Čiže nebrať to ako zlé, brať to ako pozitívum, že nám to odzrkadluje to, na čo nie sme pripravení, aby sme to dokázali zmeniť. Máme všelijaké príručky, predpisy, usmernenia a nariadenia, tak sme boli všetci zvyknutí. A toto sú tiež síce dáta, avšak ide o dáta statické, ktoré hovoria o výsledkoch riešenia situácií v minulosti. Hlavne teda hovoria len o riešeniach tých konkrétnych situácií, ktoré už nastali, a nie tie, ktoré nás reálne čakajú. A nehovoria tiež o tom, ako ich používať a ako sa vyskytnú úplne nové, nejaká nová situácia, ktorá má dynamický priebeh, ako je práve pandémia COVID. Chýbajú nám tieto dynamické dáta, priebežne nejaké informácie o vývoji aspektov života ľudí v danej samospráve, v danej situácii, ktoré by nám potom pomáhali vlastne zvládať tie budúce nepredvídateľné premenné situácie. Tieto by sme dokázali zvládať tým, že by sme do nich začlenili konkrétne nejaké hodnoty z priebežného života ľudí z minulosti, ktoré nám povedia, čo sa stane, ak nastane takáto a onaká situácia za nejakých takýchto a onakých podmienok. Čiže inak povedané, nemať ukladané štatistické dáta a tie používať na novo vzniknuté situácie, ale tie dáta priebežne sledovať, priebežne ich zbierať a nejakým spôsobom tieto dáta sledovať, ako sa vyvíjajú a pracovať s nimi nejakých analytických nástrojov. Dnes samozrejme, ale tie analytické nástroje to už nie sú nejaké programy, ktoré treba ovládať. Dnes je naozaj jednoduchý CRM systém, dokáže vám zanalyzovať dáta a takýmto systémom sa vie človek naučiť za 2-3 hodiny školenia. Pokiaľ vie samozrejme, ktorý systém a ktorý nástroj mám používať. Toto však celé neplatí len pre COVID situáciu, ale pre celkový živý organizmus s názvom život. A potom, po tomto celom si vieme riadiť masu ľudí smerom k tým potrebným riešeniam k zvládnutiu každej situácie. Pretože ľudia častokrát nepotrebujú argumenty, ako veci fungujú a prečo tak fungujú. Ľudia čakajú nejaké výsledky. Ak tie výsledky im dávajú zmysel, tak ich smerujú
dokážu sa zgrúpiť okolo problému spolu, všetci, na celé v obci alebo meste, a dajú nejakú súhru a dajú taký pomyselný, takú pomyselnú fajku a odsúhlasia toto riešenie a samospráva má rozviazané ruky a môže naplno fungovať. Ako aj spomenul pán Bednár, tak dôležité sú fakty a nie pocity. A toto má vlastne dve úrovne. Z pohľadu samospráv alebo tých, ktorí majú riešiť a zvládať situácie v prospech občanov, je pre tieto celky je potrebné samozrejme mať fakty. Ale z pohľadu človeka, on potrebuje mať pocit. Čiže vy potrebujete mať fakty a ľudia potrebujú mať pocit. Teraz to funguje presne tak, ako bolo spomenuté. Teraz častokrát sa riadia samosprávy a ich toky informačné na základe pocitu a na základe toho pocitu hľadajú nejaké fakty. A práve toto sa má celé otočiť a potom v tomto procese aj ľudia potom hľadajú tie fakty v tom, ako to bolo myslené zo strany samosprávy alebo štátu. Ale ak teda samospráva alebo štát má fakty, týmito faktmi vie jednoducho komunikovať s človekom cez rôzne komunikačné platformy, tak ako to aj komunikoval pán Bednár, cez tieto smart riešenia. Potom človek nadobudne pocit a ten pocit je pocit stability, pocit bezpečnosti a pocit podpory pre samosprávu. A samospráva jednoduchým nasadením technológie dokáže získať dôveru u občanov a občania budú podporovať jej aktivity a to už vy viete lepšie ako ja, akým spôsobom sa potom funguje, keď máte rozviazané ruky. Čiže treba ľudí dokázať nasmerovať, zgrúpiť a nechať si od nich odobriť riešenie, aby ste naozaj mohli jednoducho pracovať a aby teda tá efektivita bola na inej úrovni než dovtedy. Toto všetko zabezpečujú dáta. Len stačí na tie dáta v podstate dať akýsi iný uhol pohľadu. Keď zoberieme... taký príklad tých dát, tak môžeme si vlastne ukázať aj to, že kto je ten kormidelník, ešte neznamená, že reálne dokáže situáciu riadiť. Záleží, aké dáta má kormidelník. Či tie dáta má do budúcnosti a má vývoj, alebo len hladí niekde na horizont a očakáva nejaké výsledky. To je presne rozdiel medzi tým, kto dáta má a vlastne kto dáta nemá. Keď zoberiem nejakú prípadovú štúdiu, nasadenia, konkrétnu prípadovú štúdiu nasadenia systému zberu, riadenia a distribúcie dát v prostredí teda pandémie, tak prvý krok je vlastne potrebné si pomenovať ten problém, aby sme mohli začať vôbec pracovať s dátami. V tomto prípade to bolo testovanie obyvateľstva a testy, antigenové PCR testy. Štát nariadil testovanie, samosprávy museli toto nariadenie vykonať. To, aké nástroje vám dali k vykonaniu, viete vy najlepšie. A čo vám jediné dali, vlastne, tak vám pomenovali problém, dokázali povedať, o čo pôjde a čím sa to bude vykonávať. Takže prvý bod bol v podstate splnený z pohľadu štátu. Druhý bod dôležitý je implementácia do prebiehajúcej situácie, čiže vláda vytvorila nejaké rozhodnutia a na základe toho boli nejaké opatrenia a nariadenia a tie nariadenia sa potom šírili do samospráv, ale už nedokázala reálne vykonať implementáciu svojich opatrení a nedokázala vykonávať rozhodnutia, ktoré mali dopad na nejaký komfort človeka. Čiže reálne na samosprávach už bolo to, aby vyriešilo to, čo s tými dlhými radmi, keď ľudia prídu na testovanie. A nikto nedal reálne riešenie, ako z dlhých radov urobiť nejakú plánovacú schopnosť kapacitne riadiť tieto masy, tak aby boli splnené nejaké podmienky ochrany zdravia a ďalšie veci. Čiže ďalšia podmienka je riadenie a kontrola toho toku dát. V tomto prípade bolo usmernenie masy na riešenie toho problému, ktorý vznikol. A to bolo otestovať obrovskú masu ľudí za nejaký podmienok. A takisto ukázanie cesty ku komfortnému zvládnutiu opatrení, nejakým prehľadom a pochopením situácie pre masu. Čiže okrem toho, že zavádzame nejaké dáta a chceme ich použiť v praxi, tak tie dáta síce sú jednotky a nuly, ale v podstate tie dáta sú nejakým niečím konkrétnym, čo dávame do rúk tomu človeku. Pretože keď mám len dáta a človek im nerozumie, tak nechápe, že ho chceme nasmerovať na nejaké riešenie problému. A keď nám raz neverí, tak on sa na toho riešenia problému ani nezapojí. Ale keď nám
verí, pretože máme tie argumenty, že máme to riešenie, tak on nám tým, že nám uverí a tým, že my mu ukážeme cestu, že je toto riešenie komfortné pre neho, tak není problém, aby tá situácia bola pochopená, aj keď okolo nej sú obrovské emócie, hej, bolo testovanie, veľa ľudí sa nechcelo testovať a tak ďalej. Ale tým, že nejaké riešenie je, tak ľudia dokážu uveriť a dokážu za ním ísť a nasledovať vás. Podstatná vec v tomto procese je, aby sa v priebehu toho celého menila paradigma. Raz, keď nie je dôvera v to, kam kormidelník smeruje túto loď so všetkými týmito občanmi, tak ľudia paradigmu nezmenia. Ako náhle vidia dôkazy konkrétne, že toto riešenie je s ohľadom na komfort a dobrý pocit pre človeka, tak radi zmenia paradigmu a radi sa nechajú smerovať na to konkrétne riešenie. A zároveň, bez toho, aby sme niekomu museli nútiť, tak masa sa sama učí k využívaniu technológií, pretože vedia, že to je pre ochranu ich zdravia, je to pre úsporu ich času a hlavne je to s pozitívnym dopadom na komfort ich života. A z toho plynie ten dobrý pocit a z dobrého pocitu potom vlastne plynie aj dôvera v samosprávu a tým pádom v podporu všetkých aktivít. Ako príklad uvediem dopad spolupráce Združenia miest a obcí Slovenska so spoločnosťou Bukio, a to pri screeningovom a aj následnom testovaní občanov. Pred nasadením rezervačného systému vlastne Bukio ľudia stáli v radoch na screeningové a následne aj na dobrovoľné testovania. Tieto vlastne pohľady poznáte veľmi dobre. Obec a mesto nevedeli, koľko ľudí príde na testovanie, ako dlho bude prebiehať testovanie, koľko ľudí bude potrebných na obsluhu pri testovaní, aké finančné náklady budú potrebné na celý proces, aké materiálne prostriedky a aké priestory budú potrebné k použitiu. A nevedeli ani to častokrát, ako presne chrániť ľudí v radoch proti nakazeniu, aby sa ich teda ešte viac nenakazilo práve počas tohto testovania. Toto všetko sa zvládalo iba s vynaložením obrovských síl a prostriedkov, ktoré niekoľkokrát prevýšili únosnú hranicu v rámci už aj tak obmedzených finančných prostriedkov. A to aj tak s neistým samozrejme výsledkom doteraz. Záujemca o testovanie nevedel, aký dlhý bude rad, keď príde, ako dlho v ňom bude čakať, ako si naplánovať svoj deň tak, aby sa mohol zúčastniť teda testovania a ako bude chránený voči nakazeniu v rade na testovanie. Čiže tu máme samé minuska v rade dát. Žiadne dáta. A dostávame sa do dátového pekla. A dátového pekla je z pohľadu pocitov a emocií tých ľudí. Pretože keď raz sa cíti niekto nekomfortne, zle, nepríjemne, tak je to pre neho vlastne stres a vlastne duševné peklo. Z pohľadu toho, že nevie, čo ho čaká. Princíp toho dátového pekla je, že práve nikto nič nevie, ale aj tak sa ďalej točí tým osudím a čísla jeden za druhým vypadávajú bez toho, aby niekto vôbec vedel, prečo práve takéto a takéto poradie. A častokrát sa stávalo, že po testovaní bolo viac nakazených, inokedy bolo zase menej nakazených a reálne sa nevedeli tieto dáta vyhodnotiť. 14. januára 2021 vyšla tlačová správa Združenia miest a obcí o tom, že prichádza medzi samosprávy jedinečná ponuka a že teda ide o rezervačný systém Bukio na pomoc pri testovaní obyvateľov. Tento modul mal uľahčiť prihlasovanie ľudí na testovanie, zlepšiť plánovanie pre mesta a obce a výrazne zvýšiť bezpečnosť a efektivitu samotného testovania. Obce, mesta sa začali postupne prihlasovať a začali získavať prehľad o tom, koľko ľudí príde v daný deň, v daný čas na testovanie. Toto bol vlastne taký prvý merateľný údaj, s ktorým vedela zodpovedná osoba na danom úrade pracovať. Okrem toho, že aj ľudia, ktorí pracovali s dátami, mali nielen prehľad o tom, koľko ľudí príde, ale aj to, ako sa vlastne vyvíjajú iné čísla okolo toho. Pretože ľudia chodili mimo rezervácií aj takí, ktorí teda neboli rezervovaní. A týmto spôsobom vlastne v prvom kole testovania vznikli isté ako keby neúplné predikcie toho, ako to celé bude vyzerať. Čiže okrem toho, že prichádzali ľudia aj mimo týchto rezervácií,
čo bola zároveň aj takou premenou, ktorú nevedeli nejako predikovať. Vedeli si potom následne vytvoriť akýsi model na základe počtu obyvateľov, koľko ľudí musia vyčleniť na ďalší tím, ktorý bude obsluhovať nejak voľne príchodných záujemcov o testovanie. Pred ďalším kolom mohli už pracovať so štatistikami, pretože Bukio je zároveň aj CRM systémom interným. Bukio dokázalo generovať štatistiky z prvého kola a to dať isté dáta, ktoré nazbierali v rámci procesu prihlasovania sa, rezervovania sa a testovania. Tam si napríklad vedeli obce, mesta vyhodnotiť, koľko môžu očakávať účastníkov aj mimo rezervácií do budúcna. Vedeli počet rezervovaných a takisto aj počet príchodzích bez rezervácie a dokázali tvoriť model, akýsi model pre ďalšie kola testovania. V rámci počtu rezervovaných, a ktorých videli už pred termínom testovania v rezervačnom systéme, si mohli všímať, že sa takmer vždy opakuje rovnaký pomer rezervovaných a nerezervovaných a tak vedeli, ako si predikovať počty testovaných pre ďalšie kolo. Čiže tu sa vlastne ukazuje, že aj čiastočné dáta, ktoré vôbec začnem zbierať, mi pomáhajú predikovať premenné, ktoré zatiaľ nepoznám. Ale bez týchto dát nedokážem vlastne ako si obsluhovať ani tieto premenné. Aká tako príklada? Napríklad Momka mala nahlásených 600 rezervácií na daný termín a k tomu im prišlo ďalších 1200 ľudí bez rezervácií na testovanie, ako taký tí walk-in. Keď si potom takto pozreli dáta za posledný mesiac, následne napríklad vedeli odhadnúť, že keď majú na víkend iný počet, dajme tomu 300 rezervácií, tak im dohromady príde aj bez rezervácií maximálne 800-900 ľudí, aj približne a podobne. Čiže dá sa takýto spôsobom pracovať už aj s pravdepodobnosťou. A tá pravdepodobnosť nebola vôbec utrhnutá z informácie, z komunikácie s obcami, hlavne s obcami. Tam sa tie čísla dali naozaj veľmi pekne takýmto spôsobom predikovať. Ide hlavne o to, aby bolo nejaký rámec, dáme tomu tých 800-900 ľudí bol rámec, ktorý vieme si plus, minus prepočítať a podľa toho nastaviť, dáme tomu ľudské zdroje, finančné prostriedky a tak ďalej. Výrazne efektívnejšie dokázali si nastaviť plánovanie procesu a toho testovania v ďalšom kole. A to bola vlastne tá hlavná priorita, alebo hlavný cieľ, prečo zbierať dáta, aby som vedel predikovať, čo sa stane v budúcnosti. Najväčší ale benefit potom získal občan. A presne o to ide, aby tá bola tá súhra samosprávy s občanom, to prepojenie. Občan dostal komfortné riešenie pre plánovanie v podstate jeho vlastného života. Vybral si sám pre neho vhodný termín na testovanie, pretože nemusel čakať na to, že mu to pridelí nejaký vládny úradník, ale sám mohol prísť cez systém Bukio, vybral si miesto, vybral si čas, konkrétny deň, teda konkrétny čas, ktorý jemu vyhovoval a reálne mu to zvýšil takýmto spôsobom komfort jeho života. Takisto dostal automatické potvrdenia a pripomienky mailom, aj SMS-ky s potrebnými informáciami o termíne a mieste testovania. A tieto správy samozrejme automatický systém a tým pádom šetril aj čas pracovníkom na momkách. Človek nestal v rade, dokázal si efektívnejšie zadeliť svoj denný rozvrh. To je ďalší taký pre neho benefit. Tým, že nestal v rade, tak tiež neohrozoval svoje zdravie, prípadne zdravie ostatných. A to státim nielen v minusových teplotách, ktoré boli výrazné v tom dobi, januára, februára, a hlavne teda eliminoval možnosť nakazenia sa od iných ľudí v tých radoch. A jemu to opäť dávalo pocit tej bezpečnosti. A človeku nejde o to, či tam je veľký malý rad, či je rezervovaný, nerezervovaný. To sú také veci, ktoré má zabezpečiť pre neho samospráva. On potrebuje mať ten pocit, že cíti nejakú stabilitu, bezpečnosť a starostlivosť zo strany samosprávy a tým pádom tá samospráva zase od neho potom získava tú dôveru a tú podporu. Týmto sme pomohli vlastne odľahčiť samosprávam v procesoch testovania, v rámci procesov testovania a uľahčili sme zber a využitie dát pre svoje ďalšie plánovanie ďalších kôl testovania. Toto sa ukázalo reálne vo výstupoch potom aj obcí. Hovorím dosť o obciach, pretože obce najmenej používajú informačné technológie oproti mestám a po zavedení vlastne Bukia sa zoznámili vôbec s procesom CRM systému digitálneho alebo online, cloudového. Zoznámili sa s procesom rezervácie, obsluhom termínov a tak ďalej.
a zistili, že to vlastne je veľmi jednoduché a že taký jednoduchý a intuitívny nejaký digitálny prostriedok dokáže reálne v praxi ušetriť mnoho času mnohým ľuďom. Čiže v mnohých spätných väzbách bolo ukázané od obcí, že im nielen pomáha plánovať, teraz zvládať aktuálnu situáciu, ale veľmi dobre plánovať do budúcnosti. Môžem ukázať nejaké výsledky reálne z praxe, tak toto vlastne vyzeralo pri úplne našom prvom testovacom skúšobnom testovaní. To bolo vlastne aj v spolupráci s pánom Bednárom, ktorý cez Smart svojich smart partnerov vlastne odporučil vyskúšať na veľkej vzorke ľudí, akým spôsobom táto implementácia rezervačného systému bude vyzerať. A v podstate takmer i hneď chodili spätné väzby. Ja len vytiahnem pár, ono ich bolo naozaj veľa. Kto sledoval tie sociálne siete, tak si mohol si všimnúť, že ľudia okamžite reagovali i hneď hodinu po otvorení týchto testovacích prevádzok v mestách, teda v tomto konkrétnom meste, v podstate boli okamžité reakcie. A toto je presne tá odozva občana. Ako náhle mu dáme riešenie, on tomu riešeniu uverí, dá mu ten komfort života, tak on okamžite reaguje a dokáže vyjadriť podporu. Samozrejme, že vidíte, že tá podpora ide nie informačné technológie Bukio, ale ide podpora tej samospráve. Čiže my ako Bukio sme nástrojom pre získanie dôvery napríklad od vašich občanov, od vašich budúcich voličov takisto. Takže toto je naozaj len výťah. Bolo naozaj veľa, teraz bez nejakého emotívneho vyjadrovania, desiatky mailov o spokojnosti od obcí miest. A to sme sa ešte ani vlastne nedopytovali na reálnu spätnú väzbu, iba to, čo nám prišlo. A sa hovorí, že vždy je nejaká negatívna odozva. V tomto prípade sme nemali jedinú negatívnu odozvu, pretože v podstate okrem toho, že sme pomáhali zvládať aj systém a nastavovanie, takisto aj pán Kaliňák s pracovníkmi na centrále pomáhali nastavovať tento systém, tak v podstate tým, že sme vlastne ako support, celkový support boli takmer okamžite dostupný, tak si veľmi vážili teda tí, ktorí využívali Bukio, že okrem systému, ktorý je kvalitný, samozrejme ten support je veľmi dôležitý následný. Takto to nejak vyzeralo, dajme tomu, na stránke mesta. Stránka mesta mala zoznam svojich momiek. Človek vedel, že po kliknutí na stránku si nájde i okamžite odkaz na COVID. Tam bol vlastne taká OK konka COVID. Mohli si vybrať svoju momku. Následne po kliku na momku sa zobrazil jednoduchý krokovník, to znamená vyber si službu testovania na COVID. Mohol nahlásiť počet účastníkov, buď išiel on sám, alebo išiel, dajme tomu, ako rodina. Vybral si veľmi jednoducho v ďalšom kroku svoj čas, teda svoj termín, kedy mu to vyhovuje. Čas, kedy by to naozaj jemu vyhovovalo a stačilo vypísať osobné údaje, potvrdiť dole rezerváciu. Okamžite prišlo potvrdenie, nie, že si môže byť istý s tým, že ten termín je pre ňa pridelený. Okamžite takisto mal informáciu v SMS-ke. Deň pred týmto termínom mu opäť prišla pripomienka, aby nezabudol s informáciami, kde sa to bude konať, o koľko sa to bude konať, prípadne ku akému odberovom týmu má prísť, keď príde na miesto. Čiže toto všetko sa dalo urobiť v rámci sekúnd. Pokiaľ by to človek riešil na internete, tak v skúsenosti máte určite aj vy, od ľudí, od občanov, akým spôsobom si museli častokrát dohľadávať v podstate to, tie informácie o tom, kedy vlastne bude reálne to testovanie a vlastne podmienky celého testovania. To je výstup vlastne z rezervácie. Okamžite človek, tí, ktorí používajú moderné prostriedky a plánovanie, tak mali možnosť si pridať termín do Google kalendára, ktorý ďalej dáva svoje pripomienky v mobiloch, telefónoch a tak ďalej. Čiže ďalšie prepojenia na ďalšie systémy. A čo týka výsledku za implementácie technológie rezervačného systému Bukio, tak Bukio využil takmer 50% z celkového počtu momiek na Slovensku a k dnešnému dňu cez rezervačný systém Bukio prešlo cez 2,5 milióna rezervácií na testovanie COVID.
Zber dát, ak využite pre ďalšie komfortné riešenia. Ako náhle raz zbierame dáta, tak sme sa dostali do tzv. Snehovej gule, ktorá sa už len nabaluje a zväčšuje objem možných riešení. Tým, že sme vlastne dali samostatným jednotkám, k obciám a mestám, možnosť zbierať dáta a pracovať s nimi a tieto dáta poskytovať k využívaniu aj pre svojich občanov, tým, že vlastne potom človek mohol využívať informačný systém a pracovať s dátami kapacít, termínov a tak ďalej, ktoré mohol využívať pre svoj prospech, tak následne sa vlastne objavujú ďalšie možnosti, ako prinášať ďalšie a ďalšie komfortné riešenia. Čiže takisto potom v spolupráci so Združením miest a obcí sme vymysleli ideu, že teda poďme pomôcť ďalej ľuďom, akým spôsobom priniesť ďalšie riešenie pre situácie, ktoré sú na stole, ani to i nerieši. A to sú momky na dlani. Keďže na Slovensku vzniklo takmer 800 momiek a ľudia nemali prehľad, kde všade sa môžu ísť otestovať, tak sme vytvorili v spolupráci takýto partnerstiev aj s ďalším partnerom, vlastne portálom ZZZ, čiže zoznam zdravotníckych zariadení, nový portál, ktorý sme nazvali koronazzz.sk a takou ideovým menom momky na dlani. Bol to portál, ktorý združuje vlastne všetky momky, ktoré využívali systém Bukio a tiež momky, ktoré bežali na vládnom systéme koronago.sk. Ľudia si takto môžu nájsť momku vo svojej obci či meste, vo vyhľadávači, alebo teda jednoducho si môžu nájsť najbližšiu momku v okolí na mapke a nechať sa tam navigovať. Toto je vlastne nejaký úvod. Tu podľa filtrovania človeku vybehli momky. Takisto videl informáciu, či je možná online rezervácia na presný čas, alebo nižšie, čo teraz nevidíme, či je to možná rezervácia na pridelený čas, ktorý dával ten systém koronago.sk. Takisto sa dalo v menu preklikať na mapu a miesto vyhľadávania podľa daného parametru mesta obce si mohol proste iba dať svoju aktuálnu polohu, kde sa nachádza a pozrel si najbližšiu momku, kde je a mohol sa tam ihne nechať navigovať. Ako náhle na tú momku klikol na mapke, tiež sa mu zobrazila informácia o počtoch, voľných termínov daný deň a tak ďalej. Čiže toto sú aktuálne informácie, kde tieto momky, z týchto momiek funguje momentálne iba jedna, kvôli tomu, že kapacity vlastne na testovania sú teraz iné, ako boli počas screeningu hlavne, alebo počas tých prvých kôl. Ono, tieto riešenia vlastne sa dajú vytvárať veľmi rýchlo, pokiaľ zase sme v minulosti pracovali s dátami. Keď my pracujeme s dátami už ešte 13 rokov, tak dokážeme takéto riešenia vytvárať v radov dňoch. Pokiaľ chceme začať vytvárať takéto riešenia úplne od píky, bez toho by mali akúkoľvek skúsenosť, tak to bude trvať 2-3 mesiace. A pritom nejde o nejaký komplikovaný systém pre nás. Ale pre toho, kto nevie pracovať s dátami, vytvorí takéto riešenie, takýto portál, ktorý združuje momky a dáva možnosť prehľadu o všetkých momkách v rámci dostupnej rezervácie a možných rezervácií. Pre takého je veľmi ťažké niečo takéto vykonať, pretože nemá dáta, aj keby vytvoril nejaký portál, tak vlastne nevie, ako tie informácie tam dať, aj keby ich mal, ale s nimi predtým nepracoval, tak ani nevie, ako ich vlastne zosúladiť navzájom, aby dokázali dať nejaké komfortné riešenie. Toto riešenie vzniklo za cca 8 dní, len pre informáciu, oproti tomu, keby sme s tým dátam nepracovali. Predtým samozrejme ľudia museli hľadať informácie o momkách, kade tade po internete, po stránkach samospráv. Niektoré to mali výborne spracované a navigovali naozaj veľmi pekne. A na niektorých, keď som sa aj pozeral, som nevedel nájsť informácie o tom, že kde sa vlastne by som sa mal ísť testovať ako občan. Takže my sme len využili už predtým zbierané dáta a iba sme ich zoskupili do nového smart riešenia, nič iné. Tým, že ľudia vyhľadávali svoje momky predtým na Google, tak toto napríklad riešenie využilo od jeho spustenia už vyše 1,5 milióna ľudí. Pretože pochopili, že je to tu jednoduchšie, rýchlejšie, komfortnejšie a hlavne dáva to všetky parametre toho dobrého pocitu, že mi bolo poskytnuté nejaké riešenie. Ono pre niekoho to naozaj boli sekundy. Niekto vyhľadával dlhšie, ale opäť to bolo splnený parameter, že to riešenie je smart, je rýchle, je dostupné. Takže to je vlastne tá pointa potom pre človeka. Zatiaľ vlastne ďalšie alebo posledné v rade riešení situácie ohľadom covidu bola pomoc pre momky.
v oblasti riešenia agendy po testovaní. Čiže ten vlastne ďalší krok je vytváranie partnerstiev. Čiže keď to iba zhrniem, najskôr zbierame dáta, potom tie dáta viem štruktúrovať a dávať do nových riešení a vytvárať akoby nové riešenia na týchto dátach, ktoré už majú konkrétnu podobu a môžem ich rôzne segmentovať podľa potreby. A keď už vytváram tieto riešenia konkrétne na základe dát, tak môžem sa spájať do partnerstiev a vytvárať partnerstva s inými celkami a dodávať ešte väčšiu pridanú hodnotu potom pre občana. Tu konkrétne išlo o spoločnosť, ktorý je aj partnerom aj Bukio. Keďže ich poznáme a vedeli sme, ako fungujú, tak sme vlastne vytvorili takúto spoluprácu na základe veľkej spätnej väzby od momiek, ktoré používali Bukio, ale aj od spätnej väzby spoločnosti Compu Group Medical, kde sme vedeli, že veľa momiek má veľký problém s agendou. A častokrát sa robí to v kadejakých papírových knihách, Exceloch a rôznych tabulkách. Strašne veľa času trvala agenda spracovania, testovania pre dané úrady. Čiže boli reálne zavalené momky celým procesom tej správy, celkovej administrácie, vyhodnocovania, rôzneho dokladovania agendy voči štátu. No a robila sa častokrát na kolene a bez akýkoľvek kvalifikovaných IT riešení na to určených, čo samozrejme mal zabezpečiť štát na základe a distribuovať prostredníctvom potom samospráv. A potom aj na základe vlastne už overenej spolupráce v rámci Združenia miest a obcí a Bukio sme takýmto spôsobom pristúpili ako keby do rozširovania partnerstiev a nasadením systému ADAM. Sme nejak dostali medzi samosprávy, medzi hlavne ich momky, ďalší typ pomoci. A to tým, že sme dokázali pracovníkom hlavne na týchto momkách šetriť naozaj veľa času tou jednoduchou správou, zapisovaním testovaných, generovaním potrebných tlačí v digitálnej podobe pre testovaného a aj pre teda patričné úrady. Takéto IT riešenie môže využívať v podstate aj teraz stále bezplatne každá momka, ktorá využíva systém Bukio pre testovanie spolupráci s OSMOS. Takisto ako Bukio využívajú momky bezplatne, tak takisto aj toto IT riešenie. Ono samozrejme dnes máme všetko postavené na peniazoch, ale na Slovensku je potrebný istý digitálny reštart, o ktorom hovoril pán Kaliňák, a pokiaľ nezačneme nejak spolu participovať a pomáhať si, tak aj budúcnosť neprinesie žiadne možnosti pre to, aby obec spoločnosti alebo štát mohli sme kapitalizovať či už dane alebo iné peniaze zo spoločných riešení. Čiže najskôr musíme zgrúpiť to, čo máme, najprv musíme spustiť to, čo máme, pospájať sa ako partneri, nájsť tie riešenia a ľudia, potom občania, radi zaplatia za akékoľvek riešenie, keď je hlavne smart, keď je rýchle, dostupné a je komfortné. Potom ľudia radi platia. Ľudia teraz častokrát platia aj za to, čo im nie je komfortné, len pretože nič iné v ponuke reálne na trhu nie je. Takže konkrétne v tomto riešení bol výsledok hlavne plná automatizácia. Bol to automatizačný nástroj, ktorý v podstate zbieral informácie o testovaných počas celého procesu a následne jednoducho generoval potrebné výstupy pre úrady. Zrušili sa excelovské tabulky, rôzne editácie, dokonca častokrát papierové knihy a to manuálne vyplňovanie formulárov u tých, ktorí nasadili tento systém, v podstate takmer úplne zmizlo. Toto je pekný príklad toho, že zber dát má samozrejme svoje úskalia, ale pokiaľ aj reálne nemá patričné nástroje, ktoré slúžia na ich riešenie, tak celá tá správa obsluha pre následné nejaké formalizované exporty je opäť neprehľadná. Ona, napríklad tie výhody tohto riešenia boli konkrétne pre danú momku práve registrácia testovaného len raz, nemuseli to opakovane zapisovať. Tiež pri opakovanom príchode testovaného tie údaje nebolo potrebné opäť zapisovať. Nebolo potrebné ručne vypisovať potvrdenie a vykonanie testu a takisto to generovalo automaticky rôzne štatistiky pre úrady. A tá úspora u tých, ktorí nám to referovali, bola naozaj značná. Keď zhrniem celé toto vlastne riešenie, ktoré bolo nasadené, tak prakticky, čo sa stalo, je, že obec
alebo mesto, samospráva, mala možnosť začať zbierať dáta počas testovania, mala možnosť začať využívať tieto dáta, štatistiky, mohla začať reálne pracovať na nejakom plánovaní, strategickom plánovaní, mohla si reálne začať tvoriť modely a vlastne ako by simulovať budúce situácie v rámci tejto témy a následne poskytovať komfortné služby pre občanov, ktorých okamžite začali využívať, pretože pochopili jednoduché argumenty tej komfortnosti a bezpečnosti. Krok 2 bol, že tieto dáta sa použili na v rámci Slovenska samozrejme celoplošnú prácu s dátami v prospech občanov. Čiže ten prvý krok, tie momky a Bukio, to bolo hlavne práca s dátami pre samosprávy, vedeli, akým spôsobom môžu pristupovať ďalším kolám. Prvýkrát sa vlastne sprístupnilo komfortné riešenie pre občanov ohľadom rezervačného systému pre prihlasovanie sa na testovanie. V druhom kroku to bolo hlavne komfortná služba pre všetkých občanov na Slovensku, pretože tí si vedeli jednoducho pozrieť všetky momky a začať pracovať dátami týchto momiek a vyberať si konkrétne dáta konkrétnej momky, čiže konkrétne konkrétny termín, konkrétny čas. No a tretie riešenie bolo opäť uzavretie takého kruhu a to je pomoc na konci celého procesu testovania tým momkám zvládať ten digitálny svet v oblasti tlačiv a dát, ktoré bolo potrebné vlastne potom distribuovať nejakým spôsobom na úrady a tak ďalej. Čiže tu sme uzavreli taký kruh, takú slučku a vo všetkých každého z tých troch krokov v tomto kruhu sme sa kedykoľ vedeli vrátiť a pozrieť si, prečo sme dáta zbierali, aké mali výstupy, kto ich využíval, za akých podmienok ich využíval, aké tieto výstupy, aké reálne riešenia dodávali na trh alebo občanom a aká je spätná väzba. Pretože veľa obcí si nechalo posielať aj spätnú väzbu, keďže Bukio zabezpečovalo aj možnosť hodnotenia a dostávali späť aj informácie o tom, o kvalite práce ich tímov a dokázali reálne merať kvalitu služieb, ktoré poskytovali aj počas tohto neprehľadného obdobia. A ako náhle máme dáta od občanov o ich spokojnosti, tak zase opäť vieme lepšie plánovať tú budúcnosť. Vieme vyhodiť odberný tím, ktorý robí problémy a vieme dať nový tím napríklad. A ľudia sú opäť spokojnejší, lebo tam nie je nejaký exot, ktorý proste tam vytváral nejaké problémy a vytváral hlavne negatívne emócie. Čiže ak dokážeme vyťažiť z aktuálnej situácie čo najviac dát, a jedno, či je to COVID a naozaj emočne zložitá situácia, ak dokážeme ťažiť dáta z každej situácie, ktorá nastane, či je pozitívna alebo negatívna, tak v podstate sa nám podarí aj zvládať všetky budúce situácie, aj keď nevieme, aké to budú a kedy nastanú. Ono, COVID ako taký nás vlastne učí takému strategickému plánovaniu, učí nás manažovaniu, učí nás aj modelovaniu budúcich situácií. A tieto situácie nás učí preto, pretože oni reálne prídu. Prídu, aj keď nevieme, aké budú. Hej. Či už v oblasti civilnej ochrany, v oblasti turizmu, pretože ako náhle máme dáta o turistovi, vieme, čo mu máme ponúknuť. Ak nemáme dáta o turistovi, tak mu ponúkneme to, čo si myslíme, že by chcel, ale v skutočnosti my nevieme, čo takýto turista chce, keď ho nepoznáme. Ale ako náhle už raz, minimálne raz u nás bol, my vieme, kde bol, čo využíval, aké má predpoklady k využívaniu ďalších služieb, vieme mu ich aktuálne ponúknuť. A to je práve vec, ktorú by som práve nechal na možno tú budúcnosť, ktorú práve budujeme aj v spolupráci s pánom Kaliňákom. Pointa je tá, že nás učí táto situácia pochopeniu, že plánovaním na základe nejakého priebežného zberu dát vieme vždy modelovať situáciu, ktorá nastane a minimálne teda nezostaneme zaskočení a bez nejakej možnosti efektívne reagovať na daný vzniknutý problém. Čiže dáta nie sú teda nejaké jednotky nuly, dáta sú reálne ľudia a ich spokojnosť, keby som tak mohol zhrnúť. Ďakujem všetkým za pozornosť.